Skladací vozík Kompakt je výborným pomocníkom pre imobilných pacientov a seniorov. Vozík disponuje funkciou automatického skladania, hmotnosťou len 27 kg, dojazdom až 35 km, vďaka ľahkej a malej lítiovej batérii s kapacitou 25 Ah. Elektrický skúter s automatickým skladacím mechanizmom je praktickým riešením na každodenné krátke presuny. Ovládanie skútra je veľmi jednoduché a intuitívne. Použitím riadiacej páky ovládame skúter vpred alebo vzad. Zvukové znamenie a svetlo sú súčasťou funkcií skútra. Rýchlosť meníme otočným ukazovateľom. Na displeji vidíme aj ukazovateľ kapacity batérie. Automatické skladanie a rozkladanie skútra aktivujeme ovládačom na diaľku. Písmenom B skladáme skúter, písmenom A ho zasa rozkladáme. Skladanie vieme aktivovať aj priamo na skútri, a to stlačením vypínača na zadnej strane vozíka. Vďaka nízkej váhe len 27 kg vieme skúter preniesť v jednej ruke do kufra auta, skrine alebo pivnice bez akýchkoľvek problémov. Výšku riadidiel nastavíme pomocou aretačnej páky, výklopné opierky rúk zasa uľahčia nastupovanie na skúter. Opierky vieme aj odňať. Skúter má pevné bezdefektové kolesá, ktoré zvládnu asfaltovú cestu, ale aj mierny terén. Na odloženie praktických vecí nám poslúži predná štýlová taška. Tá nám ponúkne odkladací priestor na menší nákup, mobil či nabíjačku. Skúter môžeme nabíjať dvomi spôsobmi. Priamo na zadnej strane skútra alebo vytiahnutím a napojením samotnej batérie. Na vozíku nájdeme aj aretačnú páku pre možnosť vypnutia elektromagnetickej brzdy a uvedením skútra do neutrálu. Červeným spínačom zasa uvedieme skúter do neutrálu aj počas toho, ak je skúter zapnutý. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.